požehníme. Vítam vás tu. Konečne pripoja, tak začneme ešte chváliť Boha, aby kázeň bola cez prítomnosť Božu. Šubanda ramandi veria rabasi kendi darino sori. Zdávam ti čas a chválu, Pane, to si mocno menieš. Shout out to Cristo, shout out to Cristo, ikona nesartu, čačuno doktori zdela tu sa, Elohim, El Shaddai, shout out to Cristo. Shout out to Cristo, ikona nesartu, čačuno dokturi zdeva tu sa, Elohim, El Shaddai, Yeshuvandi dariando romondi dariera vosori ambresia. Slava ti, Oče, mocno meni Ješuva, Oče. Iminato della paz mande. Alleluia. Guardami mire acá. Iminato della paz mande. Si endi doriondoro morbo si kendi doriandro possori. Sapanda mire acá. Iminato della paz mande. Slava ti, svatý Oče, haleluja. Guarda umire basta. Iminato della paz mande. Yeshuvandi dari al-Rabosori, al-Rabosori. Svatý Oče. Granato Cristo. Shout out to Cristo, ikona nesartu, čačuno doktori zdeva tu sa, Elohim, El Shaddai, Yeshua, Yeshua, Yeshua. Shout out to Cristo, shout out to Cristo. Ikona nesartu, čačuno doktori zdeva tu sa, Elohim, El Shaddai, Yeshua, Yeshua, slava ti, Oče, mocno meni Ježiš, lebo ty si mojím pánom a kráľom, Pane, zdávam ti čas a chválu, Pane, Oče. Vítam ťa na to miesto, Pane, lebo ty si mojím pánom a kráľom, Pane. Uschopni ma, Pane, Oče, aby som ti slúžila, Pane, podľa tvojho srdca, Pane. Vlož do mojich úst, Pane, tvoje slovo, Pane, daj mi zjavenia a múdrosť, Pane, Oče, aby som dobre to slovo podala, Pane, Oče, aby žehnám, Pane, tam na internete, Pane, mládež, ktorú je z teba vyvolená, Pane, aby si ju požehnal, Pane, aby to slovo do nich vošlo, Pane, Oče, aby to slovo nebolo na prázdno, Pane, ale aby Duch Svatý jedno aj tam, Pane, Oče, lebo ty si, Pane, povedal, že tvoja ruka nie je prikrátka, Pane, a ja žehnám, Pane, Oče, tak ako si, Pane, jednal, Pane, v Novom zákone, Pane, tak jednaj aj teraz, Pane, Oče, do každého srdca, Pane, aby horelo srdce, Pane, keď budeš rozprávať, Pane, Oče. Namoží do tvojej prítomnosti teraz, Pane, posielam ťa tvojho ducha, Pane, aby ten duch, Pane, rozsúdil každú myseľ, srdce, telo i ducha i dušu, Oče. Každú lenivosť lámem a ničím pod meno Ježíš. Zviazujem a lámem sa tvoje plány pod meno Ježíš. Žehnám, aby vstúpil, Pane, tvoj duch pokoja, Pane, aby si sadol duch pokoja, Pane, Oče, na každé srdce, Pane, aby myseľ, Pane, bola čistá, Pane, a triezva, Pane, aby srdce dokázalo prijať to slovo, Pane, Oče, mocno mene Ješuva, Oče. Slava ti, Oče. Ješuva, Ješuva.
El Shaddai, Yeshua andare robo sikendi dari andara robo sheri andara mosoria, breri andara mandi deri andara robo sorandi andara mosoria. Svati, svati, svati Oče, slava ti Oče, mocno meni Ješuva Oče, hvalim ťa Pane, hvalim ťa svati Oče. Platu sa Elohi El Shaddai, Yeshua, Yeshua, de remonda rabarbosoria bresia. Oh, Hasharam tu Cristo, Nikona ne sartu, Chachuno doctoris de Vlatusa, Elohim, El Shaddai, Yeshua, Yeshua. Slava ti Oče, mocno mene Ješuva Oče. Slava ti Oče, mocno mene Ješuva Oče. Nikona ne sa tu, čačuno doktoris de Vlatusa. Elohim, El Shaddai. Slava, slava ti Oče. Slava ti Oče, mocno meni Ješuva Oče. Našarav tu Kristo, ikona ne sartu, čačuno doktoris de Vlatusa. Elohim, El Shaddai. Slava ti Ješuva, slava ti môj Pane Oče. Chválim ťa, Pane Oče, mocno mene Ješuva Oče. Sláva ti, Pane Oče, mocno mene Ješuva Oče. Tak ďakujem za vás, že ste tu. Púštim sebe inštrumentál a pôjdeme do Božieho slova. No. A to jak ty kúkaš moje videa? Sláva ti, Oče. A tak. Sláva ti, Oče. Mocno mene Ježiš. No začnem. Vítam vás tu. Buďte požehnaní. Ja som ešte pripravovala na Božie slovo celý deň a verím, že aj vás to požehná. Takže než budem kázať na tému vráť sa k Bohu srdcom. Neviem, či máte pri sebe Bibliu, ale bola by som rada, keby ste mali pri sebe Biblie, lebo to bude tak, keby sme boli ozaj spolu. Takže otvorte sebe 1. Samuelova 7.3. Tu hovorí Samuel. Vtedy Samuel prehovoril k celému druhu izraelskému. Ak sa celým srdcom obrátiš k Hospodinovi, ak odstraníte cudzích bohov zo svojho prostredia i aštardy, a ak uprimnete srdce na Hospodina a budete mu slúžiť, vytrhne vás z ruky Filištínov. Známe dobre, že Filištíny znázorňujú do Biblie, že sú to démoni, je to peklo a Filištíny naháňajú Izraelitov. Izraeliti sme Biblie my. Na Biblia hovorí, že keď my ako Izraeliti cichnem kušťok, keď my ako Izraeliti že obracíme k Bohu celým srdcom, tak Boh nás zachráni od Filištínov. To znamená, že Boh nemôže na tebe položiť svoju ochranu, Boh nemôže sa požehnať, kým ty máš vo svojom srdci iných bohoch. Lebo Biblia hovorí, že najprv jedného budeme milovať a druhého nenávidieť. To znamená, že nemôžeme byť len dva, nemôžeme mať rozpolené srdce a rozpolenú myseľ.
Nemôžeme byť na ľavú, na pravú stranu a nemôžeme byť biely, čierny. Nemôžeme byť do svetla, nemôžeme byť do tmy. To znamená, že celé srdce patrí Bohu. No ale Boh chce vyzýva, aj mne vyzýva, aby sme zobrali toto srdce a odozdali Bohu celé srdce. Lebo polovičko srdce patrí diablovi. Jak mu patrí to srdce? To, že robí skutky diabla. To, že vchádzaš do temnoty a hraješ s temnotou. A Boh sa hnieva na to a chce, aby toto srdce patrilo Bohu a nie diablovi. Nie satanovi, nie tvojim kamarátom, nie tvojej mami, nie tvojmu otcovi, ale celé srdce nech patrí Bohu. To znamená, že ešte musíš vrátiť nazad do lásky, do vzťahu s Bohom a musíš nazad vyhnať toto temné miesta vo svojom srdci. To znamená tak, že keď máte chýžu, predstav sebe, že má svoju izbu a do tej izby máš bordel. No a ja si prídem tam na návštevu, alebo prídem tam brat, alebo šestra na návštevu, budeš sa hábiť za ten bordel. To znamená, že keď znáš o tým, že ja idem na návštevu do tvojej izby, alebo ide si brat, tak sa bude snažiť popratať, aby tá návšteva si dobre cítila. Tak toto chce Boh, že daj mu celú izbu, daj mu celé srdce a vyprátaj tú izbu, aby on si dobre cítil. To znamená, že všetko, co je niekde z Boha, všetko musíš vrúciť zvon. Musíš vyprátať všetko vonku a celé srdce musíš dať Bohu, lebo potom tie filištíny na tebe majú právo. A kde je diablová sila? Kde je sila hriechu? Tam, kde je hriech, tam je sila. Tam má diabol silu, keď je tam hriech. On je silný vtedy, keď je tam v tebe hriech. Do tvojho srdca, keď je hriech, vtedy má diabol moc a vtedy je diabol silný a vtedy sa môže premôcť. A Boh môže iba na tebe kúkať a nerobí nič, lebo Biblia hovorí, milujem ľudia, ale nenávidím hriech. On pre ten hriech si nemusí odpúštiť, lebo nerobíš pokánie. Celé srdce nepatrí Bohu, ale polovičku patrí Bohu a polovičku patrí satanovi. Takže aj jeden aj druhý sa bije, ale ty rozhoduješ. Ty sám rozhoduješ. Oni dvaja ešte bijú o tebe jednu, lebo Boh chce stvoril a diabol chce vlastní. Boh chce tvoril za to, lebo chce ľubí, ale diabol chce vlastní pre ten, ktorý v sebe nosíš. Ale ide o to, že ty rozhoduješ medzi tými dvoma vecami. Buď Boh, alebo diabol. Jedno srdce je tak. A to srdce je polovička. Jedna polovička, druhá polovička. A ty si uprostred toho. A ty rozsudzuješ teraz, komu dáš celé srdce. Lebo keď dávaš polovičku diablovi a polovičku Bohu, tak potom kde si už ty? Ty už neši. Ty potrebuješ spojiť, aby bolo jedno. To znamená Boh a ty jedno. Alebo Satan a ty jedno. Nemôže byť na poli. Ty rozhoduješ o svojom živote, ty rozhoduješ, komu to srdce patrí. Príklad, máš frajíra a frajírku, alebo budeš mať frajíra a frajírku, alebo znaš podľa mamy aj oca, že jeden z nich dal celé srdce tomu druhému. Tak aj vy celé srdce musíš dať Bohu. A keď dáš celé srdce Bohu, tak tam ešte má právo Satan. Čo má právo Satan? Lebo ešte vo svojom srdci máš iných bohoch. A on si pre to bohové prichádza. Pre to zvyky si prichádza. Prichádza sebe pre ten hriech. Príklad. Ja keď si budem dlúžiť penieži a ty znáš, že ja si dlúžim penieži, tak len furt ma budeš otravovať. Tieto vracaj mi penieži. Budeš buchať na dvere, alebo budeš koho posílať, alebo sa budeš hábiť, ale vždycky sa budeš vynúcovať z toho, čo si mi dal. A tak aj diabol si bude vynúcovať z toho, čo máš ty vo svojom srdci jeho. Lebo keď ja dlúžim takomu penieži, tak ten človek príde a povie mi vrác. A ja už musím vrácať, lebo to je jeho. Ja sebe nemôžem privlastniť nič, čo není moje. A tak aj ty sebe nemôžeš privlastniť nič, čo není tvoje. Lebo tvoje je iba Božie kráľovstvo a peklo tvoje nie je. Peklo je diablové. A ty privlastňuješ si vo svojom srdci jeho veci a za to on prichádza. A potom si slabý, potom nebiruješ, potom máš odpor, máš nechuť, si hladný a prichádzaš na púšti. A to len za to, že dakomu patríš, alebo nie si rozhodný, alebo slúžiš aj na dva strany. Nemôžeš sedieť na dva stoličky. Daj Bohu to srdce. Už keď mu slúžiš, už tie 3 roky, keď si s ním prešol, už keď 4 roky s ním ho poznáš, tak
tak jednaj s tým, čo máš vo svojom srdci. Už pre toho, koho miluješ. Lebo keď nejednáš s tým, čo máš vo svojom srdci, znamená, že neľúbiš tak Boha, jak by si mal. Je ti jedno, v jakom stave si. Je ti v jednom, v jakom stave si. Takže keď si je jedno, v jakom stave si, tak aj tak budeš vypadať. Ale keď budeš bojovať so svojím hriechom a budeš odsekovať, predstav sebe kvitku. A kvitka, keď je v kvetináči, a pokým ju polívaš, je šumná, ale ak ju prestávaš polívať, ona vedne. No ale ona už keď zvedne, už potrebuješ iba nožničky a tie listy ju vyčistiť potrebuješ, aby zás vyrástla. Tak aj tvoj duch, tvoje srdce sa musí vyčistiť, aby si rástol Bohu. Keď sa v duchu nevyčistíš a necháš si svet a necháš si aj Boha, necháš démonov a necháš aj anielov, necháš aj Ducha Svatého a necháš aj hriech, tak ty nebudeš nikdy čistý. Budeš zmiešaný a nikdy nevyrástneš. A potom druhé sa budú prebehovať a ty dostaneš žarlivosť. A povieš sebe, 4 roky ja chodím za Bohom a ja še nehýbem. A za čo še nehýbeš? Lebo si mimo prítomnosti, si mimo Božieho plánu, si mimo, nedal si Bohu celé srdce. Iba celé srdce zobere Boh a vyformuje. Tvoje srdce je ako nádoba. Tvoje srdce je nádoba. A bez sebe tak, že ja keď budem mať pohár zo vodu, to je iba moja nádoba. Ale do tej nádoby chce Boh nalívať. No ale keď tam ja budem mať kávu alebo kakao, to je hnedá farba, tak potom jak ty z toho môžeš piť? Príklad poviem, budem mať kávu a do kávy dám vodu, tak voda bude hnedá. No a zobere Boh takú hnedú vodu a bude dávať ľuďom. Nie, ale keď budeme mať čisté srdce, to je čistá nádoba, tak to znamená, že Boh bude aj piť z tvojho ovocia, ale aj iné budú. Poviem ti jednu pravdu, že diablové deti ako hriešníci vece pracujú pre svojho otca, jak my kresťania. Lebo oni vece hrešia, vece preklinajú na deň, vece diablovi slúžia, oni vece hriechu robia na deň, jak my svatosť. Chápeš tomu? Ide o to, že Boh nás dal, oddelil nás akože svaté od hriešníkov, od nečistoty do čistoty, od temnoty do svetla nás oddelil, ale oni, tí hriešníci, veci pre svojho otca pracujú, jak my pre svojho otca. Lebo my nechceme sa modliť, slabé sme v duchu, málo keď ideme na službu, málo koho dvíhame, pozbudzíme, málo kde budeme zvestovať a málo na koho sa budeme modliť a ešte šumný pohľadáme. Ale toto hriešníci, im nie je problém, aj zalác, aj pohanbe hotot, aj chmuravé byť, aj zbyt, aj všetko. Oni väčšie pracujú pre satana, jak my. Lebo oni majú plné srdce hniloby, ale my sme polovičatí. Saskio, prestaň kážem. Takže treba rozmýšľať, komu to srdce patrí. Lebo tak si nedvihneš hore. A Boh hovorí, vráť sa k Bohu srdcom. Chodíte na služby, ale vy tam stojíte v tele. Za to, že ťa mama priniesla. Za to, že máš nejakú povinnosť. Že máš nejakú službu. Stojíš pred Bohom a ty necítiš Boha. Stojíš pred Bohom a ty nemnívaš slovo. Nemnívaš ani prítomnosť, ani okolo tebe, čo sa robí. Okolo tebe je potreba a ty ani nevidíš tú potrebu pre svoj stav. Sa skýočiť. Pre svoj stav nevidíš potrebu. Takže, keď prídeš na službu, neíď prázdny, neíď v tele, ale íď s ohňom, s túžbou, so stretnutím s Bohom. Idem si dať co zobrať, idem to srdce otvoriť, idem diabla poraziť. Tým zámerom chod, lebo ty keď neprídeš na mládež, keď neprídeš na službu a nejdeš do svojej skupinky, kde bývaš, momentálne ty v ten čas slúžiš diablovi. Lebo Boh chce volá a ty povieš Bohu nie, mám dačo. No a toto dačo ti dal diabol a ty si sa mu poklonil. Biblia hovorí, či služobník vhod, nevhod.
Hodne voči služobník. To znamená, aj keď sa daco bolí, aj keď nemám chuť, aj keď som slabý, aj keď mám daco, aj keď som unavený, ale tu mám a vo svojom srdci vždycky Boha. A idem furt s tým ohňom. Nedávaj priestor diablovi. Nedávaj polovičku srdca diablovi a polovičku srdca Bohu. Biblia hovorí celým silou, celou mysľou, celou srdcom a so všetko ho máme ľúbiť. Jak potom Boha ľubíme, keď píše v 1. Mojžišovi píše, že máme ľúbiť Boha celým srdcom, celou mysľou, celou silou, celou dušou. Máme ľúbiť Boha. A jak ty ho ľúbiš, keď ty ešte robíš diablové veci? Jak ľúbiš toho Boha celou mysľou, celou srdcom, celým duchom, s celou bytosťou? Jak ty toho Boha celou bytosťou ľúbiš, keď ty ešte povieš, nejdem na službu? Keď ty ešte povieš, dneška nemám chuť? Keď ty ešte povieš, mám daco, musím pomohnúť? Jak ty toho Boha celého ľúbiš? Však Boh dal za tebe še celý na kríž. On keď šel na kríž, on še dal celý. A my nemôžeme ísť celé v tom čase. My čas mu nemôžeme dať, ale on dal krv. Ty mu dneška nemusíš dať nič, len mu dali čas, daj mu svoje srdce. On veci o tebe nechce nič, len tebe chce. Tebe samotného chce, veci nechce nič. On nechce nič od tebe, len chce tvoju myseľ, tvoje srdce, tvoje telo, tvojho ducha a tvoju dušu chce. To znamená, že s mysľou ho máš chváliť, so srdcom ho máš chváliť, celým telom ho máš chváliť, celým duchom a celou dušou. On nepotrebuje materiálne veci, on potrebuje celého tebe, aby si stál obeťou jomu na oltár. Lebo Abraham nesol Izáka na oltár obetovať ho, tak ho nenesol iba ruku a nohu, on nesol celé. Tak aj ty ísť celý ísť pred Bohom. Nie polovičatý, že idem so zlou myšlienkou, že idem so zlým postojom, ale idem, aby me videli. Treba už uvoľniť pred Bohom. Sú posledné časy, diabol útočí, jak še dá. A treba ísť s srdcom. Boh nechce tvoje telo, on chce tvoje srdce, ale už teda srdce chce aj telo, lebo telo hýbe srdcom. Takže tvoja láska nech nie je s vyhovorkou. Tvoja láska nech nie je s vynechaním služby alebo s neposlušnosťou. Lebo ty neslúžiš človeku, ty slúžiš Bohu a Boh vidí každú myšľ. Boh vidí tvoju myšlienku a nemusíš robiť hriech, keď nemôžeš. Nemusíš. Príklad, keď mám byť na to tú mládež, tak nerob si zbytočne hriech, lebo Boh vidí, že klameš, on chce poznať dokonale, on zná, co robíš. On každú výhovorku pozná, že je klamná. On každý pocit pozná, že je klamný. On pozná každú mysl, že je klamná. Môžeš oklamať každého jedného človeka okolo tebe, ale Boha neoklameš. Takže slúž mu vo svojom srdci. Buď poslušný mu v každý čas. Však veci urobil Ježiš, jak ty. Keď čo poukaz ukrižovanie Ježiša, keď čo poukaz, co Ježiš zaplatil, keď čo poukaz, jak si Ježiš ľúbil, jak tie klince boli prebité, myseľ a hlava, všetko, jak bolo prebité, dokonalá obeť bola pre tebe. A ty dneška svoje srdce dávaš da komu inému? Da komu inému dáva svoje srdce? Však Boh na kríži še dal celý pre tebe, pre mne. Ty nepatríš diablovi, že by si stal otrokom. Abo že by mu celé srdce, polovičku srdce patrilo. Keď mu srdce patrí, polovičku si v náboženstve. Trimeš Boha, ale trimeš aj diabla. To je náboženský duch. Vidí von z toho náboženského duchu. Však to jasne hovorí, keď sa diabol naháňa, to len za to, že mu celé srdce si dal Bohu. Však to hovorí jasne, že Hospodin bude mu slúžiť a vytrhne vás z ruky Filinštínov. Keď mu ty bude slúžiť a dáš mu celé srdce, diabol nebude mať právo na tebe. Už nikdy nebudeš písať, som slabá, nebirujem, tak mi je, toto še mi robí, tam še mi robí. Nikdy to už nebudeš písať, lebo dáš celé srdce Bohu a on še postará. Ženám ti Boží oheň. Pôjdeme ešte do 1. Samuelova 12:20.
Saskio, budeš taká dobrá, dáš mi vodu piť? Samuel riekol ľudu, nebojte sa, vy ste pravdu učinili všetko to zlé, len Ďakujem. Ja, a poslušná. Samuel riekol ľudu, nebojte sa, vy ste pravdu učinili všetko to zlé. Už len neodstupujte od Hospodina, tak aby ste ho nenasledovali. Lež budete slúžiť Hospodinovi celým svojim srdcom. Tu hovorí Biblia, že áno, máš pravdu. Nebojte sa. Ty si urobil zle. Tu Biblia hovorí, pravda je, že ste učinili všetko toto zle. Biblia hovorí, že pravda je, že sme učinili toto všetko zle. Ale budeme slúžiť Hospodinovi. A nech nás neoddeli od nasledovania Boha. To znamená, že urobil si chybu. Pravdu mám ja, keď si kážem, že si urobil chybu. Ale nech sa to neodrazí od Boha a nasledovanie Boha. Ísť ďalej hovorí, bež, budete slúžiť Hospodinovi celým svojim srdcom. To znamená, že ísť ďalej, to znamená, že behaj ďalej. Možno si urobil chybu, urobila si chybu. Možno si sebe nacahoval do svojho srdca tých bohov. Možno si klamal, alebo si sa zle vyjadroval, možno si nenavidel, možno máš neodpustenie vo svojom srdci. Možno máš vo svojom srdci tých malých bohov, ktoré Boh nenavidí. Ale tebe miluje. Ale keď si spamätáš, Biblia hovorí, že si urobil zlé, tak neodkláňaj sa od Boha, ale chod ďalej za Bohom. Chod ďalej za Bohom, lebo tam nájdeš smer, nájdeš tam život. Nech sa neodrazí ten hriech, ktorý si urobila. Ale nech sa to požehná, že si to spamätáš. Aha, tak komu ja slúžim? Tak to je mojim pánom. Tak komu som ma dala srdce? Toto zlo sa musí v tebe spamätať. Ja som urobil zlé. Takže neoddeluj sa od Boha, aj keď si išiel, robila si zlý postoj si mal. Alebo si nejak zle kúkal na pastora, alebo na pastorku, alebo na bratoch, na šestroch, na mne. Urobil zle si zmyšľal voči rodičom, to jedno, co? Ale neodchýľuj sa od prítomnosti, neodchýľuj sa od Boha, začni bojovať. Začni bojovať a urob dať to už konečne zo sebu. Urob to srdce, celé spoj srdce a odozdaj to Bohu na oltár. Povedz, Bože, ja ti dávam moje srdce na tvoj oltár. Možno si ho neznám dať, ale ty ho ber a daj modlitbu takú zo srdca, ktorú Boh učuje, že mu odozdávaš to srdce. Lebo nemôžeš byť na dva stoličky. A keď si bol na dva stoličky, tak sa spamätaj, kde sa nachádzaš. Čom si v takom postoji? Čom tak je, jak si? Čo máš taký spôsob vo svojom vnútri? Čom nemôžem ísť ďalej? Čom ma druhé predbehujú? Čom nemôžem slúžiť tak, jak sa snažím slúžiť? Lebo ty sa snažíš, ale nejdeš. A za čom nemôžeš vykročiť? Lebo ten hriech, tá polovička srdca, chce cáha dozadu. Ty jedným krokom chceš, ale druhý chce cáha. Lebo si na dva stoličky. To znamená, že polovičku srdce si dal jednému a polovičku srdce si dal druhému. Ať Boh nechce, on sa s tebou nechce deliť, lebo on je žarlivý Boh. Boh žarlí na tebe, lebo Boh, ktorý tak ťa milujem, že až na tebe žarlím. Ale nenávidím hriech. Jedine, co me s tebou spojí, len to, že sa odrieš od hriechu a zakričíš na mne. Vidíš, tu Biblia hovorí, že Samuel riekol ľudu, nebojte sa, síce si urobil chybu, síce si urobil zlé, ale už neodstupuj od Boha. Vieš, čo to slovo hovorí? Už neodstupuj, možno si urobil chybu, ale neodstupuj od Boha. Budeš mu slúžiť celým svojim srdcom. Spamätaj sa, kde si urobil chybu. A vyčisti si to. Keby si strácil peniazy, tak by si hľadal. A urobil, tedy by si hľadal, že by si to peniazy našol. Tak aj ten hriech vo sebe hľadaj. Dovtedy, pokým to nenájdeš. Náš Biblia hovorí v Novom zákone, že keď strácil perlu, tak ju teľo hľadali, pokým sa nenašla. A keď ju našli, tak sa radovali, že ju našli. Tak ja ti žehnám, aby si aj ty radoval, že si našol v sebe tú chybu, ten hriech a že môžeš vykročiť
správnym krokom za Bohom, to správnou cestou. A verím, že zarúciš od sebe tie veci, čo nie sú z Boha. Ty znáš vo svojom srdci, čo nie je z Boha. Ty znáš, čím prechádzaš. Ty znáš, čo sa oddeľuje od Boha. Ty znáš presne, kde je chyba. Kde si odbočil. Čo si urobil. A Boh hovorí, rozpamätaj sa. A čím pokáne? Neoddeľuj sa odo mne, ale čím pokáne. A ja te príjmem takú, jaký si, ale odozdaj mi celé srdce. Boh nechce tebe, on chce srdce, ducha, dušu, mysel, telo. Lebo iba toto vnútorné veci Bohu slúžia. Jomu neslúžia materiálne veci Bohu, jomu slúžia tvoje vnútorné veci. On má obetu v tebe zvnútra má obetu. To znamená, že celou myslom ho máš milovať. Celou srdcom ho máš milovať. Vidíš, potrebuje tvoju myseľ, potrebuje tvoje srdce. Celým duchom, celou dušou. To znamená, že čo ho má milovať? Tvoja bytosť. To znamená, tvoje ja ho má milovať. Nie tvoje ruky, nie tvoje financie. Nie to, ja sa neprestaň. Všetko potrebuje, aby ty si bol milovaný a on bol milovaný tebe. Ešte jeden verš mám. 1. Samuelova 12:24. Len sa nebojte Hospodina, slúžte mu v pravde celým svojim srdcom, lebo veď len vydržte tie veľké veci, ktoré učinil s vami. Hovorí, nebojte sa a slúžte mu v pravde celým svojim srdcom, lebo veď len vidzte tie veľké veci, ktoré učinil s vami. Každý jeden má svedectvo. Každý zná, co Boh učinil do tvojho srdca. Ty znáš, jak si Boha pocitil, jak ho ľubíš, jaký s ním má vzťah, jaké zázraky si videl, jak s tebou Boh komunikuje, jaký má s ním rozhovor. Ty všetko znáš. A ty sám si ho spoznal a ty sám máš s ním intimitu. A Boh hovorí jednu vec, slúž mi už pre toto mi slúž, jaké veľké veci si videl na mne. A ktoré veľké veci som pre tebe urobil. Pre toto rád slúž, to znamená, že slúž aj vďačnosti. Boh hovorí, že máme Bohu slúžiť aj vďačnosti. A ja neverím tomu, že málo, neverím tomu, že takto Bohu nie je vďačný. Že nie si vďačný za svoj stav, za to, že Boha poznáš. Celý svet Boha nezná a ty jedna Boha znáš. Vieš to, jaká je to veľká milosť? Že taký veľký Boh, živý Boh, sa stretnú s tebou, so mnou a toto je usvedectvo, že si s veľkým živým Bohom. A ty sebe dávaš uceknúť, ukradnúť toho veľkého Boha. Takého veľkého Boha odmietaš pre hriech. Nepridržavaj sa aj diablu, aj Bohu. Pridržaj sa iba Boha a diabol od teba utečie. Však Boh zaplácal za tebu drahocnou krvou. On si zaslúži mať tvoju intimitu, on si má zaslúži mať tvoje srdce. Však on dá, co zaplácal, aby získal od tebe. On si dal kľúče a ty mu daj svoje srdce. On si dal kľúče, aby oddelila si sa od diabla, od pekla, ale ty mu daj srdce. Však Boh, keď sa tvoril, on si tvoril pre sebe. On sa s tebu nechce deliť. Ale za to matka sa bojí o svojho syna, o svoju dceru. Keď je do nedobrej spoločnosti, alebo keď daco sa mu stane, že je chorý, alebo daco má ten syn, to tá dcera, daco má, matku to boli. A co chceš povedať, že Boha to neboli? Chceš povedať, že Boh keď na tebe, znáš co, poviem ti jednu vec. Ja, jak matka, nevidím do Marcela, ani do Sary. Ale bolí ma len za to, bo vidia moje oči. A moje srdce to cíti. Ale Boh nevidí cez také oči. Boh vidí aj myseľ, aj srdce, aj telo, aj ducha, aj dušu. Takže Boh vysnímkuje tak, že z vnúka plače.
On sám plače, lebo on chce poznať, keď máš vlasy na hlave. On pozná, čo to tvoju myšlienku a čo to tvoje odmietnutie Boh pozná. Takže jeho veci bolia veci, jak mne, co som matka. Sice matku bolia veľa veci, ale ja si nemôžem s mojou bolesťou rovnať Bohu. Lebo Boha, keď začne bolec, tak jeho bolím za to, že sa s ním kuje. Mne bolia iba telesnosť. Neviem, či me chápete, ale ja vysvetlím, že keď kúkam na Marcela, ja len mám pohľad telesný na neho. Abo na Sáru. A ten telesný pohľad mi dáva bolesť, ale Boh vidí do ducha. A tam je väčšia bolesť. Že možno dneska si smeješ, ale on znúka vidí. Možno slova povedia, mám ťa rád, Bože, milujem ťa, ale Boh vidí do myšlienky, že klameš. A jeho to viac trápi. Ja so to? Veď sebe tak, že keby takto sa oklamal, ty znáš pravdu a nás sa spýtaš, je to pravda, co si kázal? A ty znáš pravdu, že nie je to pravda, on bude klamať, že hej, je to pravda. A už možno si ticho, ale znúkať sa to boli. No čo mi klamal, keď znám, že mám ja pravdu? No čo mi še nie priznal, keď ja už som usvedčená znúka? A zabolí sa to. A Bohu nemusíš ani hutorec, on to vidí. A znáš, je to horšie, keď... Ja chcem vysvetliť. Ja som čítala dneska Bibliu a je to horšie, keď sám Boh u tebe prehutorí. Radšej nechaj človek u tebe hutorí, lebo keď začne hutorec Boh, nevydržíš. Nevydržíš. Takže raz oblieš do svatosti. Raz si daj do poriadku srdce. Raz daj Bohu srdce. Lebo keď príde on so svojím trestom, nevydržíš. Ešte jednu vec si poviem. Čo mu hovorí Boh, že sa celé srdce? Náš Biblia hovorí, že líšky majú svoje dupáta a vtáčiky majú svoje skríše, ale Ježiš nemá kde hlavu skloniť. No a Ježiš chce skloniť svoju hlavu ku tebe, do tvojho srdca. On tam chce prebývať, ale nemôže tam vydržať, keď máš tam špínu a hnoj. Predstav sebe, že ja keď kúpim chyžu, predstav sebe zbombardovaná chyža, ja ju kúpim, ale ja ju musím dať do poriadku na to, aby ja som mohla tam bývať. To znamená, že ja sebe papíre spravím tej chyži, že ja som kúpila. Ale potrebujem financie. Aby som dala múry do poriadku, aby som stahla pavučinu, aby som pozamýtala, aby som vypratala prach, aby som sebe dala nábytok do poriadku, aby som sebe zariadila, až potom prídem do tej chyži bývať. Tak ako ja kúpiš chyžu, nejdeš do chyži bývať, pokým sebe nedáš do poriadku. A tak aj Ježiš v tvojom srdci chce prebývať. Ale nemôže tam prebývať, pokiaľ tam srdce není v poriadku. Lebo už nechce deliť do tvojho srdca so satanom. Lebo Biblia hovorí, že oni še dvaja nenavidia. Nemôžu še zniesť, lebo oni keby še zniesli obidvaja, ja sem im prestaň. Oni keby še zniesli obidvaja, tak Boh ho z neba nevyrúcil na zemi. Boh by z neba ho nevyrúcil na zemi. Keby oni še dvaja mohli zniesť, Boh by ho neodvrhol do pekla. Keby oni boli priatelia a mohli še zniesť. A predstav sebe tvoje srdce, aké je. Buď je tam Boh, alebo je tam Satan. Dvaja tam nemôžu byť. A keď chceš, aby tam bol Boh, najprv si všetko vyprataj, priprav svoju chyžu, priprav svoje srdce tak, aby do toho srdca bol Boh. Aby sebe tam našol posteľ, aby tam bol vlastný tanír, aby tam bola vlastná stolička, vlastný ucirák, vlastné umývadlo, aby celý ten priestor patril jomu. Lebo jak to bude, keď Boh sa bude deliť s jedným tanírom, s jednou stoličku, s jednou posteľu. Jak to bude? Nemá to zmysel. Vidíš, telesne si hovorím, že to nemá zmysel. Boh taký veľký, že s nikým deliť nebude. Takže daj sebe všetko do poriadku. Vyprátaj buď pre Boha, alebo pre diabla, ale nenechaj ich bojovať spolu.
A ani ty nebojuj s nimi spolu. Buď jednoho miluj a druhého nenávidť. Nemôžeš dvoch milovať. Odozdaj Bohu celé srdce. To znamená, že urob rozhodnutie už konečne. Urob rozhodnutie, že sa vydávaš celým srdcom za Bohom. Urob rozhodnutie, že sa snažíš, bo nikto nie je dokonalý. To dneška nepríde taká zmena, ale aspoň sa snaž bojovať, aspoň sa snaž vykročiť, aspoň sa snaž dať čo nám urobiť pre toho Boha, keď Boh už pre tebe veľa vecí spravil. Snaž, nemaj žiadne výhovorky. Buď už konečne poslušný, lebo v neposlušnosti je tam Satan. Keď človek nie je poslušný voči Bohu, to už nečakaj pokoj. Lebo neposlušnosť je hriech, lebo kto urobil neposlušnosť v nebi? Satan urobil. Zdoroval Bohu a to je neposlušnosť, keď odporuješ Bohu. Bohu, ktorý povie na službu a ty povieš nie, to je odpor. A odpor je zdorovitosť a to je čarodenictvo. A je to hriech. Takže nikdy nehútor nie. Povedz Bohu, aj keď nebruješ, povedz Bože, ty záš, nebijujem. Boh chce ospravedlniť. Keď je to úprimné slovo, je to spravodlivé slovo, Boh o tebe zná, neklameš, nemáš hriech. Ale dokiaľ klameš a chceš sa dejak vykrúciť, momentálne tam už je Satan. Príklad, ja keď som chorá a Boh o mne zná, a vypúšťam z ústa, prebáč, nejdem na službu, alebo nemám modlitbu, lebo sa zle cítim, Boh me znal. Tak som ospravedlnená, lebo som bola úprimná. Ale pokiaľ mi není nič a ja budem vykrucovať, to znamená, že ja už som neposlušná voči Bohu a Boh potom odo mňa dáva ruky preč, kedy na mne príde nejaký tlak. Lebo Biblia ho to, čo si rozsiala, to ku tebe príde. Takže nečakaj pokoj, kedy zaklameš. Nečakaj pokoj, kedy nie si poslušný. A nečakaj pokoj, keď máš rozpolené srdce. Rozpolené. Kúkaj. Toto je celé srdce, ktoré patrí Bohu. A teraz dám jednu polovičku tu, druhú polovičku tu a ja som tu. Vidíš? To znamená, že myseľ patrí Satanovi, myseľ patrí Bohu. Úsmev patrí Satanovi, ale patrí aj Bohu. Môj dých patrí aj Satanovi, ale patrí aj Bohu. Takže vidíš, má aj Boh právo, ale aj Satan má právo. Že pochopil? Takže Bohu, ktorý daj mi celé srdce. A medzi tými polovičkami sa rozhodni. Rozhodni sa, komu chce slúžiť. Lebo takému veľkému Bohu spadnúť do ruky neprajem. Ja už som spadla takému veľkému Bohu do ruky. Už som spadla, znám, aká to je bolesť. Spadnúť úplne na písky. A modlíš sa a Boh sa nečuje. A robíš pokánie a Boh sa nečuje. A hľadaš Boha a Boh sa nečuje. Toto urobí Boh, keď budeš neposlušný a neposlušná. Ty sebe doma, že keď na Boha zakričíš, že už tako Boh prileci? Nie. Boh je gentleman. Ty urobíš pokánie, ale s ústami. A ak nerobíš so srdcom, mu nepríde. Nepríde. Takže treba sebe držať so tú milosť. Ja som už aj na mládež raz povedala. Teraz sobotu som kazala na mládež. Toto, ktoré tam neboli, ja poviem. Podala som na mládež, že jeden taký veľký, no nie veľký, bo my sme všetky rovné sme si, ale taký významný človek, Kušťok, ktorý bol viditeľný, napísal jednu správu Vendelovi, že modli sa bratu za mne, aby som mohol činiť pokánie. A záž my sme sebe s tým prešli, ja so s Vendelom, a ja znám, že pokánie to nie je nic z jednoho dňa na druhý deň. Ja znám, že pokánie to je pot. To pokánie nie je, že dneško robím pokánie a už zajtra som zmenená, alebo som očistená. Toto záleží na Boha, pokým do tvojho srdca on tam sa dotkne. Dokiaľ náš Boh sa môže otočiť si aj chrbtom. A ty môžeš kričať, môžeš volať, on sa nemusí čuť. Ty môžeš robiť pokánie, ale záleží na Boha, či ti otvorí tú milosť. Či Boh príjme toto pokánie.
Takže treba sa dávať aj pozor, jak žijeme, lebo kedy môžeš tak silne spadnúť, so zviazuje mene Ježiš, že už nemusíš ani postaviť. Netreba zneužívať milosť. Lebo keď zneužiješ milosť, už potom tá milosť nepríde. Radšej slúž Bohu čisto a spravodlivo. Slúž mu čisto a spravodlivo. Nehraj kľúčky. Nerob chodničky sebe. Nehraj labyrint. Ale slúž mu čisto a spravodlivo. Lebo raz môžeš, čo zviazuje mene Ježiš, tak spadnúť, že potom sa bude chcieť postaviť a nepostavíš sa. Ja som to videla na vlastné oči a vidím to do dneška, jak moji bratia, aj v duchu, aj služobníci, veľa ľudí spadli a dneška tam nie sú, že som ja. A chodia na služby, chodia, ale nie sú v duchu. Chodia na službu akože iba v tele, ale zmena v ich živote už nie je tá, jak dakedy bola. Lebo všetko záleží na Boha, nie na tebe. Tá práve, že máš milosť, ja ti len varujem. Varujem cez celého srdca, lebo te mám rada. Videl si mnoho našich služobníkov, videl si mládež, ktorú ste boli. Videli ste mládež, ktorú ste boli. A dneska im chceš povedať o Bohu, oni zatvárajú si ucha pre tebu. Neprimajú Bože slovo. Nemôžu robiť pokánie. Oni aj keby chceli, dúma, že čo je do ich srdca. Co je ich do ich srdca? Môžu sa dať aj povedať, a čau palodel. Dneska a zajtra neprídu, lebo všetko záleží nad Bohom. Či Boh chce príjme, či príjme tvoju pokorné volanie a či vlastne máš to pokorné volanie. Lebo da to sa modlí z pýchy. Da to sa modlí len za to, že sa musí modliť. Da to sa modlí zo strachu, aby nepošlo do pekla. Pre toho, jaký postoj je v človeku, tak Boh vyslobodzuje. Keď máš spravodlivý a čistý postoj voči Bohu, Boh chce oslobodziť. Ale keď máš falošný postoj pred Bohom, Boh sa nemusí zachrániť. Nemusí. A pokúkaj sa potom o 10 roky, o 15 za potom môžeš byť. A tie tvoje márne roky môžu byť tvoje služby. Ja to poznám tu na mládež. Tu bola veľká obeta. Tu bola veľká obeta, jak bol tu Samko, Giska, Viki, to bola veľká obeta. Díž, nedíž, zima, nežima. Oni boli šádzik. Ešte až dokázali volať. Bereceme na skupinku, bereceme na konferenciu. Oni boli šádzik. A dneška sedze. Zbludilo vaše srdco? Nehovorím iba o nich. Mnohí som tak videla slúžiť. Ja som prišla ja. Ja som ešte, tak keby Košťok nadchla Marcela Sáru. Také ste boli, keby vzorom pre nich. Také vzorom, a boli ste pre mňa vzor, a boli ste aj pre nich vzor. Oni mali až žarlivosť. Žarlivosť mali, že a ja chcem taký byť poženaný, jak Samko. Jak Viki, jak Giska, Buli, a ešte neznám to, jak Daniel, a všetky, oni brali sebe vzor od vás, moje deti. A dneska oni plačú za vami. Mi ľúto, že nie sú vaše roky márne. Ja nič nechcem, aby sa ešte Košťok spamätali, aby ste srdce otvorili Bohu. Nech vaše roky nie sú marné. Nech nie sú zbytočné vaše roky, čo ste slúžili, čo slúžite a nakoniec zistíte, že ste v pekle. Nech toto sa vám nestane v mene Ježiš. Ja nechcem, že by sa vám to stalo. Už keď slúžite Bohu, tak ho slúžite normálne, v čistote, v pravde, vo svatosti, však máte milosť. Mládež sa otvorila. Bude kazateľské, keď Boh dá. Máte scénky, oheň vo vás horí. Len pohnúť sa treba. Netreba sa uhašovať. Boh sa na vás tak zmiloval, že vás postavil sám. A boli ste vytrvalé. Od toho leta také vytrvalé ste boli. Aj ste sebe veľa vecí prešli a predsa stojíte. Predsa stojíte. Cez leto sa sebe veľa vecí prešli, ale predsa ste tu, neodišli ste od Boha. Ďaká Bohu za vás. Ale jedna vec vo vás bola vychladnutá, a to bola láska. Stáli ste pred Bohom, ale láska vychladla. Jednota s mládežou vychladli. Ale teraz sa obnovilo nazad.
tak vám žehnám, aby ste napredovali dopredu, aby ste nevideli na ľavú na pravú stranu, aby ste išli ďalej so svojím srdcom, so svojimi tužbami, so svojimi chuťami, aby ste dali všetko do toho, aby ste nekúkali na ľavú na pravú stranu, aby ste nekúkali to, co sebe o vás dúma, alebo co vám hutoria, aby ste mali iba Boží plán a Božú viziu vo svojom srdci. Aby ste tak silne behali, aby ste tak nadchli tých starších a ich predbehli. Toto je moja túžba do vás vložiť, aby druhé, tak moje deti videli vo vás. Bo tu vám pred Bohom hovorím, Marcel, keď sme prišli do zboru, Marcel nebol taký ani Sara. Ale vy ste boli vzor, vy ste boli vzory pre nich. Co dneška moje deti vyrástli v duchu. Rásnu ešte. A teraz chcem, aby nové, co prídu, nové, co očakávajú Boha, jak za mútou, možno nové ešte prídu, možno ešte dedina otvorí, dajáka, možno ešte rozmnožíme, u Boha je všetko možné. A nech vy ste to ten vzor. Jak ste boli vzor pre Marcela, pre Sáru. Aj vo mne ste boli vzor, lebo som, keď prišla domov, vždy som hovorila, som furt spomla vaše mena a som vás chválila pred nimi. Takže, keď ja som to vo vás videla, moje deti, keď sú to vo vás videli, uvidia aj druhé. Lebo vy srdce pre Boha máte, ale da komu ste požičali svoje srdce? Vy ste išli celým srdcom, ale ste zoslabli. Požičali ste sebe srdce da komu. A to bol diabol, kto si požičal, lebo jemu srdce nepatrí, ale má len požičané. Amen. Srdce patrí Bohu, ale diabol prišiel a zobral si túto polovičku. A ja verím, že ty budeš bojovať za tú polovičku, že náspäť nasmeruješ to celé srdce Bohu, že začneš bojovať, že budeš silný bojovník, že to nevzdáš mene Ježiš, že budeš mať pre čo bojovať. Lebo potrebuješ Boha doma. Ty potrebuješ Boha pre sebe, pre rodinu, pre rodičoch, pre tvoju dedinu. Potrebuješ Boha, ale potrebuješ Boha pre spasenie. Máš nejaký cieľ? Asi nie. Ja chodím za Bohom, lebo mám cieľ. Mám cieľ. A znaš jaký? Budem úprimná, aký ja mám cieľ. Príjmeme k Bohu láska, áno, je to pravda, a svatosť sme tríjme, a vďačnosť príjmeme k Bohu. Ale mám jeden cieľ. Nech nie sú moje roky prázdne. Nech nie som dozadu a nech vojdem do toho spasenia. Lebo za co chodzíme? Čo nás Boh našol? A sme všetko do neba dostali. Toto je môj cieľ, sa dostať do neba. Toto je môj cieľ, zvíťaziť nad diablom, zvíťaziť nad tým svetom a konečne si vybojovať ten večný život. Toto je môj cieľ, si vybojovať večný život. Potom na čo toho Boha znám? Predstav si, dám do tebe jednu vec, čo mám v sebe ja. Predstav si, že ja o sebe poviem. Behám za Bohom 12 roky. Ja ho milujem, ja ho hľadám, robím pokánie, nechávam deti, odozdávam sa Bohu, všetko je dobre. A zrazu jeden deň nepozorný, že nedám si pozor na mysl, na srdce, na telo, na ducha, nedám si pozor na môj stav. A diabol príde a zničí mne celú moju rodinu. A teraz príde Ježiš dolu a Ježiš, všetky pôjdete do neba a ja ostanem kde? Do pekla? So satanom? A potom sebe co podúmam? Jak mi potom bude? Lebo ľudia, ktorí poslední budú prví a prví budú poslední. Jak mi potom bude, že ja 3 roky slúžim Bohu? Ja ho tak dokonale Boha poznám. Ja s ním mám intimitu, ja s ním mám vzťah, ja ho cítim, ja mám lásku v ňom, on má lásku vo mne a zrazu už ho nemám a už ho ani nikda nebudem mať. Nikda ho už nebudeš mať, ak budeš v pekle. Predstav sebe, to je tak, keď si mama umre, alebo tvoj otec. Si s ním každý deň, má s ním vzťah, ľúbiš ho, a si v dobrom, aj v zlom s ním, bere si všetko, co je dobre. Je to na tvoje poženanie mať mamu aj otca.
Ale predstav sebe ten deň, ktorý musí prísť, že si odíde. A ty už rozmýšľaš, už nikdy s ním nebudem. Čom ja som skorej nezažila, čom som ja skorej nevenovala mojim rodičom. Tak to pochopíš. Tak to pochopíš, ak moja mama umrela a ja som nemala čas na moju mamu. Ona mi umrela a moja myšlienka taká bola, jak som si kazala. Čom som vecej netravila s mamou čas. Lebo už nikdy s ňu nebudem. A toto je Boh. Tak Boha tráviš, tak s Bohom ší, tak ho miluješ, tak sa mu odozdávaš. Má s ním jednotu, miluješ ho v každom smere, v každom čase. Zrazu príde tá chvíľa, že sa do neba nemusíš dostať. A tvoja myšlienka sebe poví, no už nikdy s ním nebudem. A ja pre toto nechcem zažiť. A verím, že ani ty toto nechce zažiť. Amen. Lebo to bude najhoršia bolesť, čo môžeme zažiť, keď zminieme Boží plán. Keď nám Boh bude búchať na srdca, my nebudeme pripravení. Keď 4 roky zbytočných bolo a nakoniec zistíme, že sme v pekle. A že toto jedinú lásku, toto najkrajšiu lásku, toto najchutnejšie, toto najkrajšie, najdrahšie si strácil pre jeden márny hriech. A keď vám hovorím, až mi je do plaču. Je to taká vzácnosť. Jakú vzácnosť necháme uceknúť? To len ten nechá uceknúť z Boha, kto ho ani nemiloval. A kto ho ani nespoznal. Len tam tak nechá Boha uceknúť. Ale ten, kto zažil Boha, tak ten bude bojovať, aj keby neznám, čo bolo, ale nenechá si ho uceknúť. Verím, že ste dostali rozum. Že sebe uvedomíte, že Boh nie je hračka. A že treba všetko preto urobiť, aby sme nenechali Boha uceknúť. Lebo on ucekne pre hriech. On sa ľúbi, ale pre hriech musí uceknúť. Nás to ešte jednu vec pomaly si pochopil, že on ucekne. Poviem si, čo mu ucekne. Ježiš, ak išiel na kríž, čuj pozorne, Ježiš, ak išiel na kríž a stal z mŕtvych. A kde stal z mŕtvych? Stal v Jeruzaleme. Lebo jeho, keď ukrižovali ho na Golgotu. A Golgota je v Jeruzaleme. A on tam bol pochovaný. A stál z mŕtvych 3. deň. Ukázal sa Marii Magdalény. Ale viete, a išiel het. Išiel zase. Ten deň, co on stál z mŕtvych, on sa tam nestrímal. Nestrímal sa do Jeruzalema. On jak stál z mŕtvych Ježiš, on sa do Jeruzalema nestrímal. On momentálne išiel do Emauzu. A na Google som našla, že to je 13 km od Jeruzalema. On sa nestrímal tam, kde ho ukrižovali, kde nedali úctu mu, kde ho zabili, kde bol hriech uvoľnený, on tam sa nestrímal. Kde išiel? Išiel do Emauzu. A išiel zachrániť 2. A predstav sebe, chcem sa ukázať toho diela. Predstav si, 3 dní, s ranami, s bolesťou, bez sebe, takže keď ty si chorý, tak tá choroba sa trvá aj týždeň. Keď si ranený, tak sa trvá aj mesiac, pokiaľ sa rany zahoja. A on 3 dní s čerstvými ranami išiel do novej dediny a zachránil 2. Ale neostal do Jeruzalema. Za čom tam neostal? Lebo oni ho zabili. Zneúctili ho, zahambili ho, oni mu nedali vôbec rešpekt, oni mu tam nedali ani srdce a on pre hriech musel odísť. A tak môže byť aj s tebou, aj so mnou. Že my, keď mu nedáme Bohu to, čo patrí, keď mu Bohu nedáme to, čo on si od nás zaslúži, ale budeme ho hriechom ukrižovať, a hriechom ho budeme byť,
tak on odíde od tebe a pôjde tam, kto si ho bude ctiť. A ty ten čas budeš volať a on nepríde. Lebo každú ránu bude mať o tebe. Je to smutné, nie? Ale verím, že nebudeme také, že necháme Boha odísť. Lebo to na tebe záleží. Boh je furt, ale na tebe záleží, či ho necháš odísť. Koho urobíš pánom? Či urobíš diabla pánom vo svojom srdci, alebo urobíš Boha vo svojom srdci. Záleží na tebe, koho si pustíš do srdca. On bude furt. On hovorí, ja ťa milujem, ale nenávidím hriech. Takže on, keď nenávidí hriech, tak on musí sa vzdialiť. On Adama vzdialil. Do zahrady bola čistota a jak urobili hriech, on sa vzdialil od Adama. Dokonca ho ešte až vyhnal. Nie, že ho len posunul, ale vyhnal ho a dal na dvere cheruboch na východ. Dal cheruby, aby strážili, aby sa nevrátil nazad a nezjedol zo stromu života. Vidíš, už milosť pre neho nebola. Boh nenechal dvere otvorené, aby Adam sa nazad vrátil a zjedol z milosti. Ale on ešte ohraničil ten východ, aby Adam nemohol vojsť. Už chápeš tomu, že Boh si nemusí odpustiť. On si odpustí, ale keď sa budeš zahrávať, lebo on tvoj postoj pozná. 100 razy padneš a 100 razy sa Boh dvihne. Ale keď spišne tvoje srdce a keď schýcice Satan a si v píche, ten čas si Boh nemusí dvere otvoriť. Biblia hovorí, pyšným sa Boh protiví, ale pokorným dáva milosť. 100 razy spadneš a pokorne budeš volať, Boh chce povýšiť. Ale keď spíšne tvoje srdce a budeš oddelený od Boha a budeš zvedený a bude tvoj pán, Satan, tak ten čas Boh si nemusí vyslyšiť. Lebo on zakričal, Adam, kde si? A mesto toho, že by sa Adam pokoril a povedal, Pane, tu som, radšej podal ženu, ktorú si mi dal, tam ma zviedla. A tam bola pýcha. A pre pýchu Boh vyrúcil Adama. Lebo vinil samého veľkého Boha. Takže toto som mala na srdce. Verím, že dostaneme rozum. A ja aj sebe som kazala. Ver tomu, že slovo padlo aj do mne, lebo ste videli, že až mi do pláčo išlo. Zasiahlo to aj moje srdce. Ďakujem Bohu za toto, že zasiahlo aj moje srdce a ja som sebe uvedomila, že musíme rešpektovať autoritu, musím byť poslušná, nemôžem mať výhovorky, lebo Boh vidí i moju myseľ, i moje srdce, i moje telo, i mojho ducha, i moju dušu. Musím sa dať pozor a ja co čujem, co povím, lebo všetko Boh skúma a on všetko vidí. A chcem a ja chcem svoje srdce. Možno má Boh celé srdce, ale radšej sebe ho radšej preskúmam ja. Radšej si a ja svoje srdce preskúmam, lebo ja sebe dúmam možno, že Boh má možno celé srdce. Co keď nemá? Radšej sebe a ja sama preskúmam moje srdce, či vlastne a ja dakde nemám chybu, alebo či a ja dakde nezlyhala. A keď to robím ja, robte to aj vy. Ale to bude iba pre naše dobro. Pre tvoje dobro to bude, aj pre moje dobro. A budete tak rásnuť Bohu. A bude všetko už len dobre. A neoddelujte sa od Boha. Radšej oddelíme hriechy od sebe, aby sme mali nechať z Boha. Radšej všetko vysypme do koša, lebo ty si bol smietný koš. Diabol sa metal do tebe, keby do koša svoj bordel. A ty nič len urob ten koš a prevrac. A vysmeš diablovi do očí a povedz tomu diablovi, ja patrím Ježišovi Kristovi a ty me nezmanipuluješ. Ty mi rozkazovať nebudeš. Ty do mňa zlé pocity nebudeš dávať. Ja idem ďalej za mojim Bohom, lebo on je môjim spasiteľom a môj zachránca. Amen. Takže toto som mala na srdce. Znám, že asi kázeň bola fest dlhá, až hodinu. Takže možno som vás predlžila vecej, ale to nič. Duch Svatý bol tu, je tu a ďakujem Bohu, že jednal, verím, že jednal do vášho srdca. Lebo jednal aj do môjho a verím, že jednal aj do tvojho. Takže ja sa pomodlím a ukončím to slovo.
Svatý a mocný Oče, zdávam Ti čest a chválu, Pane Oče. Pane, žehnám, Pane, mojich brátok a sestroch, Pane, aby si jednal s našim srdcom, Pane, aby si nám ukázal, Pane Oče, čo máme v našom srdci ešte, čo ešte nie je z Teba, Pane. Ja žehnám, Pane, naše srdce, aby bolo čisté pre Teba, aby bolo pevné pre Teba, aby naše srdce, Pane, bolo ako skála, Pane, pre Teba, že keď diabol bude chcieť buchnúť po srdce, nerozbije sa, lebo Ty si ochrana nášho srdca, Pane. A ja žehnám, Pane, aby to do srdca bolo vložené iba Tvoja svátosť a Tvoja pokora, Pane. A všetko, čo nie je z Boha, preklínam pod meno Ježiš, Pane. Uvoľňujem Tvoju svatosť a Tvoje svaté meno, Pane, nech prebýva v našom srdci, Pane Oče. Nech celé srdce patrí Tebe, Pane Oče môj. Nauč nás, ako Ti máme slúžiť a kráčať po Tvojich cestách, Pane. Nauč nás a odpusť nám, keď sme Ti neboli poslušní ani povolní. Odpusť nám našu zdorovitosť, Pane Oče, a naše výhovorky, Pane. Odpusť nám, Pane, keď sme boli leniví v duchu, Pane. Odpusť nám, keď si sa chcel najesť a my sme nemali čo Ti ponúknuť, Pane. Odpusť nám, keď si sa chcel napiť a my sme Ti nemali ako dať tú vodu, Pane. Odpusť nám, keď naša nádoba bola prázdna, Pane. Odpusť nám, keď sme boli, Pane Oče, v skutku v inde, Pane Oče, že ten skutok sme nevykonali Teba, ale satanovi, Pane. Odpusť mi, keď sme boli priateľi, mali sme priateľstvo so satanom, Pane, a s temnotou, že naša noha vykročila niekam inám, Pane Oče. Odpusť nám to, Pane. Odpusť mne, mojim deťom, mojom mužovi a celé mojej rodine, aj cirkvi, Pane Oče, a každému jednému živému tvoru, Pane. Odpusť pre našu neposlušnosť, Pane, pre našu zdorovitosť, Pane. Odpusť nám, keď nedobre vedieme, Pane, niečo, čo si nám dal a nie sme zodpovední nad tým, Pane Oče. Odpusť nám to, Pane Oče. Sláva Ti, Pane Oče. Duchu Svatý, pomôž nám vykročiť. Pomôž nám ísť ďalej, Pane. Pomôž nám, Pane Otče, vidieť Teba ako Pána, ako kráľa, Pane. Pomôž nám, Pane, vidieť iným pohľadom a otvoriť naše srdcia pre Teba, Pane. A daj nám sílu odmietnúť zlo a odmietnúť hriech. Daj nám sílu povedať hriechu nie. Nech sme celé Tebe, Pane, nech sme Tebe poslušní a nech Tebe patríme, Pane. A ja žehnám, Pane, mládež. Nech sú v Tvojej priazni a v Tvojom slove, Pane, a v Tvojej láske. Nech ich namáčaš do Tvojej prítomnosti, Pane. Nech sa ich dotýkaš, Pane, a obnovuješ ich, Pane. Zmocni sa ich, Pane, v každom smere ich života, ich kroku, Pane. Nech sú dobré nádoby, Oče, pre Teba, Pane. A nech sú svetlo pre národ, Pane, a pre svoje rodiny, Pane. Nech bojujú ďalej, nech, Pane, nestrácajú, Pane, nádej a nech vykročia nádejou a dôveru voči Tebe, Oče. Ženám, Pane, i mocno mene Ježiš. Amen. Takže modlitby budú o 9:00 a dneška začína ten, kto začína. Takže ešte pripravce a verím, že už keď s Dacou budeme hutorec, že už nepovíce nie. Keď o Daco požiadame, nepovíce nie. Že budete poslušní nad každým slovom. Takže buďte požehnaní, mám vás rada. A ja mám vás rada. Mám vás rada, buďte silné, bojujte ďalej, lebo je za co bojovať. A nie ste same. Ste s Bohom, máte bratoch, máte sestroch, máte pastora. Nie ste same. Amen. Tak buďte požehnaní. Ahojte.